smrdí? Polievka to nie je. Ty, Samo, prosím ťa, chod sa osprchovať. Prečo? Pretože nevoniaš práve najlepšie. No, ja nič necítim. No tak dôveruj nám a chod si hodiť sprchu. Vy ste čudný. Najskôr mi nadávate, že sa sprchujem príliš dlho a teraz mi hovoríte, že sa nesprchujem dosť. Dobre, ale je rozdiel sprchovať sa 5-krát denne a nesprchovať sa vôbec? Nemôže sa predsa prestať umývať? No veď sa budem sprchovať raz za 3 dni. Na tejto planete sa aj tak plýtva vodou. A deodorant tiež nebudem používať. Preboha, to už prečo? Lebo aluminium chlorhydrát v deodorantoch spôsobuje rakovinu. Dobre, nemusíš používať deodorant, ale umývať sa môžeš, nie? No nie, nie. Osprchujem sa zajtra. Mám svoje princípy a len tak ľahko ich neporuším. To je Ema. Nemám čas sa tu s vami vybavovať. Ideme do kina. Dobrý deň, bolo otvorené. Ahoj, Emka. Ahoj. Niečo tu divne smrdí. No, to bude asi tá keľová polievka. Fúj, smrdí poriadne s kysnutou, tu radšej nejedzte. Tak čo, ideme? Vieš čo, asi ešte hodím sprchu. 2 minútky. A princípy sú porušené.